5 šokujúcich faktov o Československu. Štúdio Barrandov, alebo po anglicky Barrandov Studio, bolo najväčšie československé filmové štúdio sídliace v Prahe, ktoré bolo založené v roku 1933. Pilsner Urquell po česky plzeňský prazdroj, prvýkrát namiešaný v roku 1842, bol prvý svetlý ležiak na svete. V prvej Československej republike sa podobne, ako v Anglicku, jazdilo vľavo až do roku 1939, kedy sa to zmenilo do aktuálneho stavu. Československo bolo taktiež aj jednou z prvých krajín, v ktorých aj ženy dostali volebné právo. Po Francúzsku si museli počkať až na koniec druhej svetovej vojny. A nakoniec v prvej ČSR sa poprvýkrát zaviedla 8-hodinová pracovná doba, ktorá u nás pretrváva dodnes.